UNICEF, organizácia zameraná na pomoc deťom z rozvojových krajín, ktoré žijú v extrémnej chudobe a na propagáciu ochrany práv detí na celom svete. Máte záujem dozvedieť sa o spomínanej organizácii viac? Vyrazte do ulic Bratislavy a staňte sa priateľom detí UNICEFu. Okrem podrobných informácií získate možnosť stať sa pravidelným darcom. Priatelia detí UNICEF sú vlastne pravidelní prispievateľia alebo podporovatelia programov pre deti vo svete. Prispievajú pravidelne, väčšinou na mesačnej báze, na programy, ktoré pomáhajú deťom kdekoľvek vo svete. Tie účely sú rôzne. V posledných 2 rokoch tieto finančné prostriedky, ktoré sme takýmto spôsobom získali, putovali na očkovacie programy, ale nie je vylúčené, že v budúcnosti, keď teda budeme mať viacej pravidelných darcov, tak budeme podporovať aj programy, ktoré súvisia napríklad s bojom proti podvýžive, s zabezpečením pitnej vody, s hygienou, so vzdelávaním. Pravidelné prispievanie má svoje opodstatnenie. My štandardne odporúčame, aby to bolo 7 alebo 5 eur. Taký priemerný dar za minulý rok bol medzi 5-6 eurami. A vlastne prečo je také dôležité to pravidelné darcovstvo? Jednak preto, že deti nás nepotrebujú iba raz do roka, kedy si spomenieme, či už pred Vianocami, alebo napríklad počas týždňa Modrého gombíka, že chceme prispieť na nejaký dobrý účel, ale konkrétne UNICEFu pomáhajú pravidelní darcovia s efektívnym plánovaním financií, pretože ak napríklad vieme, že máme 1000 darcov a každý z tých darcov nám dá každý mesiac 5 eur, tak to potom máte, ak dobre počítam, do roka 60 000 eur. Viete, koľko vás stojí napríklad zabezpečenie očkovania pre istý počet detí a dokážete potom prisľúbiť niektoré z tých cieľových krajín, že budete naozaj schopní poslať im zo Slovenska tú finančnú pomoc, ktorú potrebujú na to, aby dokázali zrealizovať povedzme ten očkovací projekt. Prispievať sa dá viacerými spôsobmi: kreditnou kartou, trvalým príkazom, poslaním SMS správy, poštovou poukážkou alebo zrážkou zo mzdy. Priateľom detí sa môžete stať aj prostredníctvom rekrutérov. V uliciach Bratislavy sa vyškolení rekrutéri UNICEF budú pohybovať do konca roka 2010 celkom určite. My sme s touto aktivitou začali pred necelými 2 týždňami, takže zatiaľ nemáme prvé výsledky, ale reakcie vo všeobecnosti sú veľmi pozitívne. Naši rekrutéri, ako môžete vidieť, sú oblečení teda v tričkách UNICEF, majú svoju identifikačnú kartu, kde majú napísané svoje meno a identifikačné číslo, takže môžu si ľudia naozaj overiť, že sú to rekrutéri, ktorí pracujú pre Slovenský výbor pre UNICEF a teda nie sú to ľudia, ktorí by teda našu organizáciu zneužívali. Majú pri sebe tašku UNICEF, majú pri sebe informačné materiály, majú pri sebe formuláre a v podstate, ak ľudia majú záujem, môžu kľudne si túto kartičku identifikačnú pozrieť. Rekrutéri sú uvedení aj na našej internetovej stránke a môžu si to overiť. V prípade, že ľudia nedôverujú, tak rekrutéri im môžu poskytnúť údaje o team lídrovi, prípadne ďalších kontaktných osobách v UNICEF Slovensko. Rekrutéri sa často stretávajú so zvedavými otázkami okolo idúcich. Najviac ich zaujíma práve, kam tie peniaze idú, akým spôsobom sú kontrolované, pretože v dnešnej dobe samozrejme v čase krízy je problém prispievať len tak niekam, takže toto je, čo ľudí najviac zaujíma, že či je nejaká auditorská firma, ktorá to kontroluje a podobne. O darcovstvo je medzi ľuďmi záujem. Problematika ich zaujíma, už potom s prispievaním je to väčší problém. Väčšinou máme pozitívnu odozvu, že túto organizáciu už poznajú a teda už sa stretli s ňou niekedy v minulosti, avšak niektorí prispievajú už alebo prispievajú na iné organizácie. Rozmýšľali ste niekedy prispiete do organizácie na pomoc deťom, ako je napríklad UNICEF? No, rozmýšľala som, ale ešte zvažujem. Ale ináč prispela by som. Pravdu povedať, skôr robím konkrétnu pomoc ľuďom, ktorých poznám, ale do UNICEFu som sa práve teraz prihlasila na trvalý príkaz, aby som posielala platby. Áno, určite. Idem sa teraz o nich zastaviť. A čo vás tomu prijímalo? Prečo chcete podporiť? Preto, lebo si myslím, že je to dobrá vec. Myslím, že v každom z nás je nejaký altruizmus, tak on niekedy vyrazí, keď prepadnú človeka na ceste. Priatelia detí UNICEF priamo, keď sa upíšu, to znamená, keď rekrutéri naozaj získajú na ulici prispievateľa, teda darcu, dostanú od nás rovno na ulici takúto ďakovanku, čo je poďakovanie od nás, kde si tiež nájdú všetky kontaktné údaje a informácie o organizácii UNICEF. Potom im posielame 2-krát ročne priateľníček poštou, kde si takisto nájdú vlastne informácie o organizácii, o projektoch a vlastne kam finančné prostriedky idú. A posielame im takisto výročnú správu, ktorá teda sa robí raz za rok.
rok. Takisto to dostávajú poštou alebo prostredníctvom teda e-mailu, aby si teda mohli prečítať naozaj, že ako organizácia UNICEF funguje a čo za ten rok sa teda podarilo spraviť. Momentálne združuje organizácia 3740 priateľov detí UNICEF a za rok 2009 získala prostredníctvom nich 136 813 eur. Keďže UNICEF nezískava financie zo štátneho rozpočtu ani z rozpočtu OSN, z vyzbieraných príspevkov používa 7% na administratívu a zvyšných 93% putuje priamo na pomoc deťom. Podrobné informácie o projekte a organizácii získate na web stránke www.unicef.sk alebo na Facebooku.